bod číslo 9, návrh na predaj pozemkov, parcel číslo 3058 a 40593 v Dubravke ako prípad odnosovitú zreteľa. Poprosím vodné slovo pánka Šuba. Ďakujem za slovo. Čiže v tomto prípade sa jedná o predaj pozemkov, ktoré sa nachádzajú na Trhovej ulici. Sú to pozemky pod obchodnými priestormi, ktoré sú vo vlastníctve týchto žiadateľov. Znalec aj primátor súhlasili s cenou 103,57 eur za meter štvorcový. Komisia rada navrhovala 200 eur za meter štvorcový a v tomto sme pripravili aj materiál. Príjem mestskej časti by z tohto predaja mal byť 98 880 eur. Ďakujem pekne za úvodné slovo. Otváram diskusiu k tomuto bodu programu. Nikto sa nehlási, ďakujem. A pán poslanec Káčer naskočil. Ja sa chcem len spýtať, že tam na tej mapke na geometrickom pláne vidíme, že asi teda odpredávam len tie červené časti. A mňa len prezaujímalo, že tie biele, lebo však to sú tie jednotlivé bunky obchodné, alebo jak to nazvať, že prečo je to rozdelené na dve časti? Reštitúcie pod tým pozemkami, do reštitúcie, nebo to možno kvôli reštitúciám. Čo pán Kašuba môže povedať tomu? Nemám to farebné, ale tam sú tam aj reštitúcie, ale tie pozemky sa nepredávajú, to nie je obsahom tohto materiálu. Tam bol vyhotovený geometrický plán a každá tá prevádzka si odkupuje ešte aj kúsok časti vlastne pre tou prevádzkou aj za tou prevádzkou. No sú také slíže pozemkové, také slíže a niektorí boli, neviem. Nebolo možné to odpredať. Oni kupujú to, čo pod to prevádzkou kupujú, ale tie pozemky sa kdúto krížom, čiže po niektorým prevádzkami ide pozemok, na ktorý sú reštitúcie, čiže ten pozemok sa nevie odpredať, hej? Po niektorým je to čisté, niektorý je reštitúcia, čiže tamto, preto nemôže sa im odpredať, ako som videl na tie, že nie všetci to mohli odkúpiť. Ďakujem pekne do diskusie. Nikto viac? Poprosím návrh komisie návrh uznesenia. Miestne zastupiteľstvo mestskej časti Bratislava Dubravka schvaľuje predaj pozemkov bez zmien, tak ako je predložené v materiáli. Poprosím, prezentujte sa, hlasujte. Za 20, proti 0, nič nezdržal. Už si nebolo prijaté.